RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Pepito. Tak, pani Lambertová, čo prehltol virtuóz de kresy tento raz? To ja netuším, ale veľmi čudne šteká. Ó, chudáčik. Nie je to nič vážne, má len zapálené hrdlo. Zapálené hrdlo? A to, že nie je vážne? Fíha, čo sa tu stalo? Môj poník mi začal obhrýzať bradu. A preto ste prišli sem? Áno, vlastne nie. Ide o niečo vážnejšie. Viete, musel som predať pozemok, takže už nemám pre Pepita miesto. Chcel by som, aby ste sa ho ujali. Ale to nie je možné. Nuž, tak zostáva len jedno riešenie. To nie, nemôžete ho nechať uspať. Úbohý Pepito. Prosím, mami, nechajme si ho. To nepôjde, Zlatko. Toto je veterinárna ambulancia, nie útulok. A čo ak by som mu našla nového majiteľa? No tak, mami, bude tu len na chvíľku. Veľmi ťa prosím, dovoľ mi to. Dobre, Martinka, Pepito môže zostať. Máš na to 2 dni a potom musí odísť. Ďakujem aj za ňo. Maj sa, môj starý kamarát, buď dobrý k svojim novým priateľom a hlavne už tak veľa nejedz. Prečo to vravíte? Je taký pahltný? Ahoj, Janko, čo tu robíš? Vediem tohto tvrdohlavca na námestie. Musíme mu nájsť nového majiteľa. Pôjdeš s nami? Chodiť s poníkom od dverí k dverám? Nie, vďaka, to ma neláka. Ahoj, Šimon, máš sa? Vlastne to môže byť zaujímavé. Idem s vami. Pozrite sa, aký je ten poník krásny. A navyše je veľmi inteligentný. Bude vám robiť iba radosť. Poďte sa na ňo pozrieť. S poníkom sa nedá pohrať ako so škrečkom. A zaberie aj viac miesta. Tento poník môže byť váš. Vincent, odneste to všetko do školskej jedálne. Áno, pán starosta. Osvojte si tohto poníka. Papáčik, čo robíš? No jasné, máš pravdu. Musím sa poponáhľať. Idem za pani Duponovou, potom po Emilku na jazdecký tréning a neskôr mám stretnutie s pánom Šapetom, ktorý zabezpečuje prepravu žiakov. Pán starosta, počkajte. Viem vyriešiť váš problém. Mám nejaký problém? Áno, potrebujete pre Vincenta pomocníka. Len sa na ňo pozrite, ledva to sám unesie. A koho mám zamestnať?
No predsa... Pepita, tohto poníka. Zvyknu ma žiadať, aby som zamestnal niekoho synovca či švagra, ale poníka veru nie. Poníka. Pána starostu som nepresvedčila, ale u Vincenta iste uspejem. Vincent, počkaj. Pomôžeme ti. Mám tu na to odborníka. Vidíš? Ak by ti Pepito pomáhal, mal by si to oveľa ľahšie. Oveľa ľahšie, vravíš? Toľko zbytočného hnevu len pre pár kúskov zeleniny. 10 zničených debničiek je pre teba len pár kúskov? Úbohý Pepito, čo len s tebou urobíme? Strýko Andrej, však by si si mohol zobrať ešte jedného poníka. Opatrne, Milka. Mám toho dosť, prestaň sa hýbať. Ľutujem, Martinka, ale už nemám voľný box. Áno, ja viem, ale Pepito je taký milý a pokojný. Bude vhodný pre začiatočníkov. Veď sa už nenatriasaj, tak to na teba nevysadnem. Dobre, môžeme to s Pepitom skúsiť. S poníkom pátra Gabriela? Dcéra starostu by mala jazdiť na poriadnom koni. To ťažko, nevedela by si na ňo vysadnúť. Čože? No tak sa pozeraj. Tornádo. To je Pepito. To je fuk. Poďme, cválaj. Na víťazstvo v dostihoch to asi nevyzerá. Cválaj, ty lenivec. Heja! Milka, čo je? Dojazdila si? Poď, Zlatko. Bude meškať na stretnutie. Už zasa on? Ach, ocko! Nikto Pepita nechce. Ani ľudia z dediny, ani Vincent, ani pán starosta a ani strýko Andrej. Netráp sa tým. Nechala som letáky v obchode, v pekárni a aj u nás v čakárni. A kde je vlastne Pepito? Priviazala som ho pred bránou. Pepito? O nie! Pepito! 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 Nedáš si sladkú mrkvičku? Pepito! Pepito! Ty si nám ale nahnal strach. Pán starosta? Potvorský bicykel. Dostal som defekt, keď sa ponáhľam na schôdzku s pánom Šapetom. Tu sa to nedá opraviť. A nechcete ísť na Pepitovi? To nie, kdeže? Tak to potom nestihnete. Peši tam budete tak o hodinku alebo dve. Hm?
Choď, Pepito! Choď! Skúste to s mrkvou. Pán starosta nezvykne meškať. Naozaj si nedáte 9. šálku kávy? Nie, už som dosť podráždený. Takto sa ku mne ešte nikto nezachoval. Tu ste, milý priateľ. Vitajte v našej dedine, klenote modernej doby. Poďme do kancelárie podpísať tú zmluvu o preprave žiakov. Kým som tu na vás čakal, mal som čas prejsť si náklady. A tie vzrástli. Bude vás to stáť dvakrát toľko. Čože? To je nemilé. Rozhodnutie je na vás, no keďže som jediným prepravcom v oblasti, mali by ste to vziať. O nie! Čo to má znamenať? To je môj klobúk! Vráť mi ho! Pepito, prestaň! To sa nepatrí! S našou zmluvou sa rozlúčte! A kto bude teraz voziť ráno žiakov do školy? Maj sa pekne, mami! Nastupujte do Pepitobusu! Pani, o 5 minút píšeme písomku z matiky. To stihneme. Zaradím vyššiu rýchlosť. Pepito, pridaj! Pepito! Pepito, odsválaj! Pepito! V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.